Čauči, čaute. My dneska hráme Respawn Wables. Ano, je to strieľačka. Takže ja neviem. Takže si počkáme. Tým versus Redrem na týmoch. Ale môžete hrať aj sám za seba. Už tohto si chcem kúpiť za 8 €. No tak poďme na to. Zoom, raketa. Musím zbaviť výbušnín. Len tak, aby ma neodbuchli. Takže keď to bude, tak to bude. Nie, au, to bolí, kamarát. Jau. Boha, ten. Dobre, nejdem sa viac. What? Veď som sa ani nestihol respawnovať a už ma zabil. To je debil. To je čistý debil. To je čistý dilino. Jo, ne. Taký fair ma zabil. Nové z kanála Gogoman TV. Určite toto video zdieľajte. Aspoň bude to lepšie. Jason. Zabil som ho, nezabil, len zabija mňa. Dobre, sa schovám iba. Moment. Boha, to je na najbližšie. Dobre, tak to ne. Taký debil ma zabil. Karma. Mňa nezabila žiadna karma. A vidíte, sú s výbušninou. Boha, tento hacker ma zabil. Boha, tak môžem za to, že ma tu zabíja hacker. Počkajte, S5, 4, 3, 2, 1. Koniec, hej. Víťazstvo. Ja som druhý. No, dobre. Ja 21. Takže plus 1600. Continue. Dobre, ja chcem vedieť, čo to je. Vás budem za 40 000, boha, to si nemôžem dovoliť. Ešte nemám ani 20. A čo to je? Ja to chcem vyskúšať. Chcem to vyskúšať. Jo, 4 na 1, dobre. 6, 5. Boha, 3 na 2. Jo, som fail. To niečo. Dobre. Joj, bože, to je táto blbosť. No tak to už viem, čo je. Nie, počkaj, teraz to asi. Hej, teraz som to poplietol. Takže hneď ako sa dostanem do vyhliadkovej veže, čo bude o chvíľku, ktorý už kto je. Tak. Tá Fair je už znovu proti nám a zabil nás. Jo. Ja počkaj, ja som zabil jeho. Raketometom som narazbil aj seba. Lebo som čo? Dilino. Dobre, som na schodoch. Dobre, som vo veži, idem do druhej. Tu vidím Fejra, boha, uhni mi ty debil. Hacker, bum. Bum, hacker ma zabil. Skoro. Ja dobre, nezabil. Ne, boha, už zabil.
Ne, pre mňa zabil. Ložtiku, no. Prosím ťa, ja už budem poslúchať. Prosím ťa, neber ma. Prosím, ja už budem dobrý. A to si ty, slabok, tak teba zvládnem. Takže. Výbušnina. Tak dopom nastrieľa a zabil som omylom sám seba. Nad nami je hacker. Ten hacker si je boha. Som chcel povedať, že si nás ten hacker nevšimol. Dajte si kvalitu, dajte si kvalitu na najvyššie, lebo natáčam z mobilu. Sa mi to ako nedarí, jak vidíte. Aha, dobre, tak toto je dobre s bleskom. Aj tak napíšte do komentárov, či to je lepšie s bleskom alebo bez blesku. Teraz to je s bleskom, ako vidíte. A ja sa stále búcham do steny. Dobre, dajte určite odber. Dajte určite. Ty čo? Boha, ako keby už nestačilo. Moment. Moment, chvíľku vydržte. Pardon. Ježišmarja, čo to spadlo? Už. Dobre, už nespadlo. Mobil. Nie, nespadlo. Tábor nespadlo. Dobre. Ideme späť. A máme len 15 sekúnd. Ešte ja sa zabijem. Chcem vidieť na ležáto vždycky. Späť. 4, 3, 2. Vyhrali sme. Ja som posledný. Teraz sme na 4 boli. Dva hackery proti nám boli. Ani jeden z nás nebol hacker a vyhrali sme. Dobre. Aby som bol taký hacker. Takže čo si to kúpime za 10 000? Za 10 000 sa tu nič nedá kúpiť. Dá sa tu dá čo kúpiť? Za 85 zlatých ťahal, sakra. Za 40. Viete čo? Je mi ľúto, ale teraz opustím multiplayer a idem do single player. No, do misií idem. Misia, what? Dobré misie. Tak kam mám ísť? Dobre, pozrite, čo mám tu. Sem môžem ísť. Sem nemôžem ísť. Ani sem. Tak ja idem sem. Aj keď tento 4. a 6. level je vlastne to isté, až na to, že tu v 4. mám deň a v 6. mám noc. To je akože fakt blbé. To môžeme hrať aj cez noc kľudne. Keď táto grafika je taká trošku blbá, ja si myslím, že to je lepšie s bleskom. Jaj, boha, som sa zasekol. Nezabíjajte ma. 3 naraz. Dobre, ja. A Kerry to zobral. Sakra.
Boha, tak ja sa tu čudujem, že kde mám svoj tým a teraz si spomeniem, že hrám single player. Moment, ja zoberiem. Ne, nezabíjaj mňa, parchante. Boha, ja som sa zabil. Tam je hacker. Hackeriatko tam je. On je nový v hackovaní. Ale dobrý v zabíjaní. No a ja som teraz trošku... Páčem ty hacker. Boha, ako vieš, sa ani trafiť neviem. Boha. Ešte sa jednou rukou hrá. Mike Hunter, poď sem. Poď sem, ty parchant. Zorač sa výraz. A je to v riti. Len 30 sekúnd. 6, 25, 24, 23, 22, dobre, ja tu budem snajpiť. 20. Schovám za súd. Pum. Au. A poď sem ty. Snake Predator. Hej, len do chvíľku potrvá. Boha, raket crash, ne raket crash. Match finished. Koľký som? Bo 4. zo 7. Bo som úplne v strede. Continue. Mám rád multiplayer, lebo mi to predáva viac. Vidíte za celú misiu iba takto maličko. Koľko už natáčame? Zhruba tak, čo ja viem, 10 minút? 15? Neviem. Asi 15. Púha, kde mám zase panáčika? Je dobré. Fuj. Nechutný, takže mám tieto zbrane. Ratatatatata. Au. A túto som dostal hneď v prvom leveli, keď som to začal hrať. No a ešte toto mám. No a ja by som si chcel kúpiť toto, strel granáty. Toto. Lovec duchov. To sú tie, čo chcem najviac. No, toto. Toto. A. Ešte tunák, nie armor, nie body, nie lex. A keď budem mať prachy, kúpim buď toto. No toto by som si chcel kúpiť. Ale no aj toto je dobré, ale ja skúpim, lebo všetci väčšinou mávajú tohto a nikto ešte nemal tohto, tak ja si ho chcem práve že preto kúpiť. Stojí iba 8 €. No a okrem neho by som chcel ešte to čo je za lovca duchov, nepoznám. Iba takéhoto lovca duchov. Takéhoto. No tohto by som chcel. Búm. Ale ešte pred týmto upgradeom sa mi zdalo, že aj táto pištol sa dala kúpiť. Či zbraň, čo to je. Dobre, ak niekto zistí, čo je toto za missile launcher, tak nech to napíše do komentárov. Dobre, takže pre dneska by to už bolo asi všetko. Takže čus. Bum.
Bam!